Ona má horec. Chceš horec? Máš? Daj. Chceš energiu alebo budú? Energiu? No? Amazonský. Pozor! No ty! Potrebujem silného chlapa, jedného. Lukáš, utekaj. Dobre. Ja som povedala, že tie nohy treba zaviazať. Opatrne, prosím vás. Deti. Lukáš, nezavádzajte mi, keď robím video. Poďme, na druhú stranu choď. Ty si to chcela, Však... teraz ticho. Oči treba zaviazať. Ruky, no... Natoč video, ako ja budem. Inak, vysvetlím. Nie odtiaľ to skočiť, akože z postaveného. Sadnúť si chcem chrbtom tam. Dobre, tak to nepôjde. No, oni ti povedia. Ty si skočíš, Ježiš. Pozeráš sa teraz na mňa? Áno. Keď sa dohojdáš. Bicygel! Pomôžem na držák. Pomohli si to? A budem si tam vedieť dočiahnuť. Budem skočiť na tebou, keby náhodou. Strašne rýchlo. Ja to pán si dáme sami dostať. Tak to bola pôjde, ne? Oficiálna kúta. No dole! Počkajte, ale ja som... Nie, takto! Nie! Napni sa, vystri ruky dopredu! Dopredu ruky! Raz, dva, tri. Ideš! Ešte má ruky hore. Ale toto je svízlo, toto sa iba pustia. Barbie! Dívaj! Dívaj! Helman, poď! Dívam! Dívame ti, ahoj! Tu! Ty si nejaká červená. Ja. Vidíš, zvládla si to. Dobre, to je Barbie, ty šikovná. A vždycky vidím. Ahoj! Nemávaš. Červenú karabínu, červenú! Červenú! Počkej, ona sa tam odoptečná. Ona padne do vody. Ja to vidím na ne, ona nevidí to teraz. Červená je práška. Dobre! Čo? Nevadí, to nechaj tak! Budeš šťastný, má. Dobre, nechaj to tak už! Ruky dole. Šikovná si. Dobre, To je tá tvoja. Pozor na hlavu. Au. Jau. Ešte ťa obúkajú. Ideš jak slima už hore. Dobre, môžete púšťať! Ježiš. Spidermana.
No čo? Boleli nohy? Hovor zážitky. Tu a teraz. Bolo to lepšie? Žijeme len raz. Práve tu opravdu. Nebú, my ťa máme rádi. Ale to je dobré, predtým si bola bleda, teraz si červená. Vidia si, že išla dole hlavou, chudia. Nožky ukáž. Kaži, aký je to pocit? Všetko mi vypadá. Ten horec, vidíš nás, alebo iba počuješ? Tak nebolš. Keď nás vidíš, tak nebolš Čech. Jasno. Tak to nechcem. Bicygel! Ja tam nejdem. Ale ideš, pozor, bicykle. Ukáž sa? No už až prečo každé Nezakrmila si. Nezakrmila som. Budeš točiť? Nie, to netreba.